Uzbekistan môže byť pre Slovensko brána do Afganistanu. Mnohí tomu nerozumejú, čo tým vlastne pán predseda vlády myslel. A ja by som sa vás aj osobne opýtal, pán minister, že vy sa teraz chystáte na stretnutie s vašim náprotivkom, ministrom zahraničných vecí Talibanu, alebo že o čom to je celé? Z toho, čo ste povedali, vyplýva, že sa ideme stretávať aj s Afganistanom nejakým spôsobom. No tak Taliban je vládnúca moc v Afganistane. Viete, my sa snažíme vytvárať partnerstva s všetkými, ktorí majú záujem o partnerstvo s nami. A pokiaľ v Uzbekistane budú naši biznismeni úspešní a budú tam produkovať niečo, čo je pre uzbecký trh dôležitý alebo zaujímavý a oni budú obchodovať ďalej s Afganistanom, tak je to výsostná záležitosť každej krajiny. My ich to rešpektujeme. Ale pán premiér hovoril, že brána pre Slovensko do Afganistanu, nie pre Uzbekistan. Ak sa môžu naše produkty dostať aj na územie Afganistanu a bude to normálny obchodný príklad, ja nevidím nič na tom zlého. Napriek tomu, že by to bol obchodný, že by to bol biznis Talibanu. Ale však to rovnako vnímajú aj Spojené štáty americké a mnohí, ktorí dneska svojím spôsobom ja sa to pýtam samozrejme vás zase. A ja vám to vysvetľujem. Taliban ťažko akceptujú vo svete, ale dobre, počkajte, však ako poviete. Dobre. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.